V bratislavskom sade Janka Kráľa sa cez víkend ozýval detský smiech, ale aj sirény záchranárov, hasičov a polície. V rámci akcie MDD na palube jednorožca si totiž okrem rôznych atrakcií mohli deti poprvýkrát zasúťažiť aj v podaní prvej pomoci. A tí najšikovnejší prídu k nám na exkurziu. Keď budem veľký, budem policajtom. Aj hasičom, aj záchranárov. Okrem zdravotníckych stanovíšť prvej pomoci si mohli deti vyskúšať aj niekoľko ďalších. Veľký záujem bol aj o vojenskú políciu. A ako vidieť, nie len zo strany detí. Cieľom je naučiť rodiny s deťmi, aby trávili čas trošku inak ako pri televíznej obrazovke. V 20 stanovištiach si každý našiel to svoje. Autička, úplne jednoznačne, lebo také by aj chcel, samozrejme na Vianoce. Tak napríklad táto mamička darovala krv. Zatiaľ čo zvedavosť jej detí pritiahli najmä záchranárske zložky a ich sirény. Vyskúšal som toto hasičské auto. A my sme boli u policajtov v aute. K akcii tento rok zaradili organizátori aj súťaž Dieťa života, v rámci ktorej žiaci základných škôl súťažili v poskytovaní prvej pomoci. Robím to z čisto egoistického hľadiska, že keď ma klepne niekde pepka na ulici, tak aby deti neušli a zavolali mi aspoň záchranku. Podľa prezidenta Červeného kríža vedia pomôcť už aj 5-ročné deti v materskej škôlke. Dokážu ako ošetriť triesku, zastaviť drobné krvácanie a dokážu zavolať na tiesňovú linku a popísať nejakú situáciu. Deti od 10 rokov vyššie sa vedia naučiť aj oživovanie. 30:2. Na týchto figurínach si to pod dozorom Červeného kríža vyskúšalo 10 družstiev. Taktiež aj rôzne simulácie nešťastí. A babička je bez vedomí, ale dýcha. Každá pomoc je dobrá, ale je dobre to robiť správne. Takže držím organizátorom palce. Aby tak pod záštitou ministra školstva bolo v sade Janka Kráľa s deťmi takto rušno aj na budúci rok. Tretia cena bola VIP prehliadka v TV Joj od nadácie Joj. Iveta Krupová, televízia Joj. Fajne rozotrieť, nech sa páči.